Prejavy odporu obyvateľstva voči vojenskej invázii na mnohých miestach prešli od pasívnej formy k aktívnej a to vyvolalo aj reakciu okupačných vojsk a na viacerých miestach došlo aj k streľbe a k úmrtiu viacerých občanov. Z takých konkrétnych prípadov môžeme spomenúť situáciu v Bratislave 21. augusta, kde krátko popoludní došlo v priestoroch pred Univerzitou Komenského k streľbe, v dôsledku ktorej zomreli traja ľudia. Z Bratislavy je ešte známy prípad zastrelenia Petra Legnera, ktorý sa však stal na druhý deň 22. augusta. A Peter Legner bol zastrelený na námestí SMP, kde v obedňajších hodinách sa konala veľká demonštrácia obyvateľstva na podporu unesených predstaviteľov reformného procesu. Z iných miest Slovenska treba spomenúť obete, ktoré si okupácia vyžiadala v Košiciach, kde boli protesty obyvateľstva voči príchodu cudzích vojsk asi najsilnejšie. A v Košiciach sa strieľalo prakticky v priebehu celého dňa 21. augusta a výsledkom bolo 7 obetí na životoch. Možno však spomenúť aj ďalšie mestá. V Poprade zahynul pri stretoch s inváznymi vojskami mladý študent Jozef Bonk. A k úmrtiu prišlo aj v Detve, kde zomreli v dôsledku streľby okupačných vojsk dvaja mladí ľudia, Štefan Zdechovan a Rudolf Gavorník. A veľmi špecifickým prípadom v tomto smere je prípad zo Zvolena, kde sa robotník Jozef Levák pokúsil zastaviť kolónu prechádzajúcich tankov tým, že si kľakol do cesty. Vojska okupačne sa však nezastavili a Jozefa Leváka doslova prevalcovali pásy tankov.